Tvoje špagety nie sú zemiakové? Dneska ne. To budú takový, že špagety s cukety. Poďme variť. Marek, môžem ti ošúpať špenát? Môžeš? Ukážeš mi, jak sa to robí, prosím ťa, lebo môžem ti ešte s niečím pomôcť. Asi ne už. A troška masážičku, kebyže ti dám, tak... Už je lepšie? Jo. Aj takto sa dajú utrieť ruky. Moja mama varí lepšie ako tvoja. V stredu o 18:00 na Jojke.